Jo, takže čaute, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska budeme ísť do Hažina. Takže ideme do Hažina, teraz som v Zálužiciach, tu už na poli, jak aj včera som natáčal. No tak tu som trochu ošklil, som buchol, dobre, to je jedno. No a takže ideme, naštartujeme štvorkolku a ideme na to. Počkajte, môže asi aj kľúček si tam má. A ideme. Takže budeme radši pomaly takhle. Jaj. To môže na kamere nevidieť. Jak to krásne.
Takže tak. Keď sa vám toto video páčilo, zanechajte aj like a odber. Takže čaute.